Takže ak tomu správne rozumiem, ty potrebuješ hraný dokument na základe skutočných udalostí. Nazvi si to ako chceš, ale dôležité je, aby biskup videl film o tom, aký je Boh už dôležitý pre túto dedinu a pre cirkevný zbor. No a ty natočíš tých ľudí, ktorí budú hovoriť o tom, ako ho majú strašne radi a ako im pomohol, a potom nedovolia Vatikánu, aby ho poslali do Afriky. OK, dobre. Ale ja pomôžem tebe a ty pomôžeš mne. Jasné, dobre. A čo potrebuješ? Pamätáš si, ako si mi sľúbila, že budeš so mnou spievať v kapele? Tak, ale to som hovorila ockovi, iba aby som ho nahnevala. To je jedno, ja teraz potrebujem speváčku na jeden veľký kšeft. No zabudni. No nie, ja pred cudzými ľuďmi nebudem spievať. OK, tak potom ma tá záležitosť s Bohušom vôbec nezaujíma. Tak ale to je vydieranie.